A náš host nejaké stále angažmá? Teraz nie. Teraz nemá. Ďakujem pekne, do počutia. Čoko, ahojky. A je tento herec, taký herec, ktorý by musel do tejto show, dajme tomu, docestovať z iného mesta? Mm-mm. Nie. Čo nie? Nie? Nemusel by. Ja, nemusel by, a mohol by. Keby to zobral cez Brno, tak hej, ale na čo? Bratislavský herec. A ani teraz aktuálne v žiadnom seriáli neúčinkoval. Aktuálne, ale inak asi účinkoval. Asi točí a bude to. To bude nejaká rola, ktorú všetci dobre poznáme, otcová. Možno z minulosti. Nejaká silná postava, rola. Otcová rola? Buď otcová rola. Alebo kapitán Dabač. Ty počkaj, teraz som to chcel povedať. Hej. Prisahám. Je to, tak povediac, zrelý muž? Zrelší než ja? Nie. Až taký zrelý, nie? Ale pekne dozretý. Poznáme ho ako nejakú kultovú postavičku z nejakého filmu? Z filmu nie. Čiže všetko, čo Čeky povedal, platí, ale museli by sme to aplikovať na seriál. Áno. Kultová postava zo seriálu asi teda Jojkárskeho. A je to zrelý muž, ale nie je 50+. Ale bol to seriál televízie Joj? Áno. Išiel na Jojke dlho. A ten dlho. Takže tým pádom, keď to bolo dlho, ktorý išiel dlho? Panelák napríklad? Panelák, profesionáli. Áno. Áno. Je to zo skupiny Panelák, profesionáli? To je taká dobrá otázka. No, že? Vyber jedno. Ale no, tá, vyber ty, je. Vlado, vyber ty. Tak dobre, povedz. Začína sa ten seriál na P? Tak. Skôr Panelák to bude, podľa Myslíš? Mňa. Mne sa zdá, že z profesionálov tu už každý bol. Tak skúsime teda, je to Panelák? Je to Panelák. Výborný. Lebo z profesionálov tu skoro všetci naozaj bol. Dobre. Ja si to vyšiel. Určite sme ho mohli predtým vidieť napríklad aj v Národnom divadle? V Národnom nie. Pozor, ale potom už vám nezostáva veľa. Áno, my to vieme. No, no, no. Nervózuj, vieme o tom. Dobre je, že aj nášmu tajnému hostovi zostáva presne toľko isto. Veľmi sa teší. Teší sa? On by chcel byť neuhádnutý. Nie, ale on sa dobre sa baví. Áno. No napríklad taký, že Sveťko Malachovský. Ha, a Sveťo tu nebol podľa mňa. A ani možno, že teraz nie je no, v divadle. No počkaj, ale Sveťo hrá v novom seriáli Áno, Uhorčíkovi, áno. No ale ten sa nevysiela ešte. Úkremík, Uhorčík. No, v tomto Uhorčík. Čase už áno. Ha! Takže? V čase, kedy tu sedíme. Aha, ešte nie. Ešte nie. Takto. Počkaj, kto ide, ja? Ideš ty. No takto, tak to je Sveťo Malachovský. A ja to si je, myslím. No takto tak v čase, kedy tu sedíme. Má tento náš tajný host priezvisko ako iný človek zo showbiznisu, ale ženského rodu? Nemá. Nemá. Tak René. Štúr? René tu ešte nebol. Štúr. A René nie len, že je herec a výborne zvláda muziku akýmkoľvek spôsobom. Ale je aj scenárista. Tak je ešte aj scenárista Uhorčíka. Áno. Mm-hmm. Má náš host priezvisko ako niekto, kto mal, aj keď nie úplne konkretizovaný pomer s Adelou Ostroľudskou. Takto som vám chcel pomôcť, áno, že je to meno, ktoré je známe. Okay. No tak takto. Tento by to asi mohol byť. Počkaj, takto. Keďže to nie je Sveťo Malachovský, tak ups. Tak potom nič. Áno. Tak potom nevieme, Marcel Forgáč. Neviem. Iba Marcel. Dúfam, že nie je na mňa napálený, že som odolával účinkovaniu Uhorčíkovi. Mám pravdu, že nie je na mňa na zlosti. To ja neviem. Nevyzerá to tak, Michal. Tak potom, čo? Ja dúfam. René, no nešlo to. Vieš, sám dobre. Nevadí celá vie. René Štúr! Ahojte, páni. René Štúr, no tak čo už, budeme zatlkať. Ale krásne ste sa s tým popasovali. A veľa si ho lámal na Uhorčíka? Teda to seriál? Tak lámal, ale zase mne sa páči, že Miško si povedal, že on cez prázdniny proste nepracuje a venuje sa rodine. To je tak. Takže všetka čest. Niekoľko rokov. Ale mohol super. Si byť na Malej Bratre. A ak by tam, tak by bol čo? Veľmi sme koketovali s myšlienkou, že by bol grof v Šomlóne. Áno, čo hrá teraz postavu Sveťko Malachovský, lebo sme kombinovali, šachovali sme.
a myslím, že by to zvládlo. Ja s kulárov viem, že podmienka bolo trošku schudnúť a to on... Nie, pribrať. Nie, tak ako je, presne. Hej. Ja sa kvôli tomu udržiavam ešte, že keby náhodou. Čo keby náhodou. Drieme tá šanca ešte stále. Ty by si super. Tabler. Takže zostávame pri tom, že Imre s Gejzom bola celkom kultová paneláková dvojica. Ups, to vieme, že Svaťo Malachovský je naozaj že veľmi tvoj, tak, ako keby taký komediálny partner. Krvná skupina, áno, a presne. Pravdepodobne teda s určitosťou hrá aj v Uhorčíkovi. Áno, tak musí. No, tak my sme robili 3 roky musí. Na tomto projekte a ja som rád, že sa nám to teraz podarilo už dať do takej finálnej fázy. 3 roky už od vzniku tej myšlienky. Z toho si to 2,5 roka písal? No tak písal som to priebežne, keď som teda dostal jasnú šancu, že teda môžeme to odvysielať potom v televízii Joj. Sme z Bojníkov na Slovensku a žáži, je to myslím si, že dobrá téma. S veľkou pokorou ideme pred slovenského diváka ponúknuť niečo možno trošku iné. Dosť sme sa na tom zabavili, zasmiali ako kolektív, tak veľmi verím v to, že aj divákom sa to bude páčiť. V žiadnom prípade si nerobíme srandu z našej ikony a z našeho národného hrdinu, skôr z tej doby, ktorú žijeme teraz. Teoreticky, ak sa veľmi niekto bude hľadať v tom seriáli, tak sa tam... Môže sa tam nájsť, hovorím, že všetky chceme si zobrať na paškal. Ale súvislosti sú vymyslené. Ale jemnúčko poškrapkať, poštekliť, nikoho neuraziť. Naozaj jediný zámer je zábaviť. Inak výborné obsadenie. Výborné. Fakt, Žilina, ako je tam reprezentovaná. Je tam, áno, postava Slotovčík. Áno, musí byť. Tomáš Bezdudal. Videl som aj niekoľko ukážok. A veľmi vtipne to vyzerá. Hovorím, pravda je taká, že v tých ukážkach je to urobené tak, aby to bolo najvtipnejšie, ale verím, že... No moment, ja som videl pilot, akože kompletný, to odpadol. Normálne dobre, ja to chcem práve odmeniť, že veľmi skromne ideme a radšej nech sa to divákom dobre, páči. Tak ja sa opýtam inak. Ako... Ty tam budeš Uhorčík alebo Uhorčík? Tak hovorím, že máme tam zakomponované všetky menšiny, tak je pravda, že Uhorčík je súčasný moderný manažér, ktorý to celé riadi a áno, je trošku platonicky zaľúbený do Janošíka, takže si ho tak stráži, hýčka, robí z neho ikonu. Je tam handicapčík, je tam repčík, proste máme tam čierneho brata, takže všetci sú tam. Janošík je jediný normálny medzi nami. Je to poet, básnik Jurko Rašla. Svaril ho úplne bravúrne, myslím si, že sa majú diváci na čo tešiť. Sú tam pesničky, folklórne, moderné, súčasné, posúvali sme to v dobe, v čase. Dúfam, že 80% národa si nájde v tom niečo, čo si obľúbi a tých 20% sme zvyknutí, že sú hejteri, takže aj tých príjmame, aj to bereme kritiku a vylepšíme. Vieš čo, René, mnohokrát sú to tí istí, im sa to páči, ale oni majú profesiu hejter, tak on potrebuje niečo napísať proste. A potom sú to tí utajení diváci, ktorí povedajú, no takú hlúposť ja pozerať nebudem a čaká, kedy to bude pozerať v televíznom zoznamu. A potom, keď sa všetci o tom spoločnosti rozprávajú, nejaké party alebo niekde na pive, tak sa cítia byť odstrčený, tak sa nenapadne potom zapojať do toho a zistí, že to tiež sledujú, samozrejme. Tak to je normálna vec. Takže Uhorčík, tak sa bude volať, alebo už sa volá seriál, ktorý verím, že budete mať obľúbený. Na starosti to má nielen tento muž, ale hlavne celý tento tým muž. A naozaj musím povedať aj chlapcom, ako sú napríklad Martin Mihalčín, Tomáš Bezdeda, Jurko Rašla, Majko Labuda, Svetko Malachovský, že každý k tomu pridal nejakú ruku k dielu a na tom placi sme sa nasmiali. Dúfam, že sa to odzrkadli aj pred tou televíznou obrazovkou. René Štúr, náš ďakujeme. Tajný Uhorčík. Ďakujeme. René, ďakujeme, verím, že to bude veľmi fajn. Posedte si aj vy ešte pri obrazovke. Jojka má veľa dobrých programov a najlepšie bude, keď prídete k Inkognitu aj na budúce. Krásny večer vám prajem. Krásny večer. Tlačiarni máš v rámci nejakého plošáku nejaké počítadlo, ktoré počíta buď teda koľko strán a koľko rád... Pekný príbeh, ďakujeme. Bežíme. Šarka, nemáš nejaký pekný príbeh o environmentalistike? Nemám. No. ale už nemám. Šarky, ty si zadelil. Pekne. Alebo sme sa držali v tej škole, to bolo... Áno, gratulujem. Jo, ďakujem. Viete, si mal nad hlavou žiadok. Ty až mne tak negratuluje režisér, ja nechápem. To bolo prvýkrát, vieš, že som tu. Teba už je to bežné. Nemal si ukázať, že si genius. Múda.